Čo na to povie? Umelecký deň. Tu stal ten reprak, že? Tak si predstav, jak sa ten reprak díval na všetkých. A teraz, že oni ma zbalili do jedného klopka a jedný bedne. Tí parchanti. Takže no, koniec zábavy, chlapi, končí. Zase mi Toto tu je tiež vystavené. Toto tu je vystavené. To je stĺp, že? Počkať. To je stĺp. To kto? To je stĺp, že? Počkaj. K tým stĺpom sa Palina ešte dostaneme. Veď sú naprosto identické. Nie, to je ten prechod. Aha. Točka. Žinky. A toto zase je tu strana toho paneláku. Vidíš to, Stanley? Tam máš ten most. Ide z paneláku do paneláku. To sú A potom vľavo je tam to... lodičky. Sú čuda. Koľko je? 2, 4, 6, 8, 10 čudí. Také fejsty. Tento dým. Natoč autorky. Tam tie dve. Tu sú autorky. Tu sú pobočka. Vidíš tam ten sled? Je tam? Kto kde? Áno, to je náš známy kolega. Dlho s nami spolupracoval na všetkým. Ja som sa pýtal, to som ti hovoril, ja z klasických no samozrejme, že to nemôžete vedieť, lebo to sú vymyslené, to je moja krajina, takže ona si vymyslela krajinu. Dala jej názor, pretože tam materiál, takže to je vymyslené. A takisto tieto zenonové stĺpy, to je tiež jej výmysel. A my sme sa na to nachytali a hľadáme, čo by to bolo. Vymyslený názor, no fajne. Ja som to pochopil. Ale ja som Východ, ale my ešte nekončíme. Leporello. Polero. Lepolero. Cože to je plne funkčné? Však. Myslím, že to bolo normálne vidieť. Hej, to sme žužľali a to. Teraz mi to leží na nohu. Na každom z nich uvidíte asi približne to isté. Stĺp, hej? To je nočný stĺp však. Hej. To je stĺp. Heble. Že heble. Heble. Teraz sa vidím sám. Aj tu je stĺp.
to je súčasťou celého všetkého. Stĺp 1, stĺp 2. To je nejaký zamočený. Fuj. Všetky vyzerajú asi. Stĺp. Podľa mňa to má mať inú funkciu. Červený stĺp. Červený? Stĺp. Aj tu je stĺp vzadu. Nie, tam už nie. Ale myslím, že tento červený to vystihuje. Tam boli vtedy tie socky. Tu boli len socky. Ideme ďalej. Ešte sme si nepozerali tieto dva stĺpy. Výhoda stĺp. Tak mali sme tu umenie, mali sme tu vysvetlenie, mali sme tu návštevníkov. No čau. Kde si sa tu zobral? Som prišiel vždycky na poslednú chvíľu. Hej. Ako sa máš? No, Hej, kde si teraz? Čo? ja som spal, Čo robíš? som zaspal na národnici. Takže ja som sa asi ešte nezobudil. Spím a mobilujem. Kde si tak povedz? Ja som stále tam, kde som bol v Bamaxe. Hej? Minule som ťa videla. Teraz sa mi moc neoplatí, vieš. Ale išiel si autom. Áno. A jak si nastal a že zobral ma? Nie, radšej si tu ma kde? prešiel. No, na prechode. Ja som vystúpila z trojky na Rudnaja a ty si takto išiel. S autom. Chceš kričať. Ježiša, do Všetko si sa tu utočila. On zabúda. tak si radšej natáča. Ty si mi dal prednosť a nezastavil si. Treba hodiť kľúče na budúce. Kameň. Tak som sa potom možno ponáhol, ja neviem. No, veď áno. Ale zosnímala aj vysvetlenie toho nášho priateľa, že Áno, čo toto je, čo to mám všetko. Popilo sa. Určite pozdravím. Bol som tam v pondelok. Sme boli spolu na záhrade, no. No, tak ona už len Tak teraz som- zahrať. Čo si ju nezabral, nevyťahol do galerie? Tak, čo ja viem, ja som sám tiež zaspal, takže... to je kamera zapnutá, je Áno, všetko. všetko je tam. No dobre, tak počkajte, tak ja si dám ten môj klobúk austrálsky. Veľký, podívej. Počkaj, a to, že si musím ešte tú smolku dať pošieť. Pani profesor z konzervatória. Ale ja dávam sem aj deti posielam. Vtedy ste nám otvorili, aj keď bol pondelok. Áno. Tak to som úplne bola To prekvapená. by pán riaditeľ dovolí. Ukáž, ako tam vyzerám. Na babičke musíš ukázať, hej? Ježiš, no vy ste tam krásna. A ja? Ukáž to Tak seba neuvidíš. Nie? To je tak, to je ten zákon schválnosti. Rozpakov. Keď som za kamerou, Ja vás nasnímam, ale neviem, čo mám mačkať. nič nestačí. Držať. Takto len? No, poďme. A nejaký dialog urobme. Áno. Kuď. Krásne. Ježiš, táto mládež, tá už vie tú digitálnu techniku používať. A teraz urobím taký... Dobre, ďakujem. Majiteľky som to vrátila. No tak tam, tak sa mu interesuje trošku to mačka. Oni sa stredia.